No, dobrý deň. Je 29. márec 2024. Ja tu idem z Košíc do Bratislavy. Dneska je vlastne Veľký piatok. 29.3.24 Kisak. A pozrite sa, tu je prvá trieda. Celý komplet sám. Toto sa mi nikdy nestalo, že by som bol sám vo vlaku. A ja už na to prišiel. Korčok chodí teda všade vlakom. Ivan Korčok nemá štátnu funkciu, zrejme aj viac času. Lístok na rýchlik z Bratislavy do Košíc uhradil cez transparentný účet. Ja som proste išiel vlakom a bola to výborná cesta, musím povedať, do Košíc. Napríklad v reštauračnom vozni som si musel dať z východňarmi jednu borovičku, ale dobre mi to padlo. Tak ľudia už ani nechcú chodiť, aby ho tu asi nestretli. Tak krásny vlakom. Odkedy Korčok ohlasil, že chodí vlakom, už tu je nikoho. Tu sa pozrite, smerom do Bratislavy. Nikde ani noha. Takže tak. A ideme ďalej. Toto je výsledok, keď americkí agenti sa vozia v slovenských vlakoch.